ktorú tu síce nemám napísanú, ale odkiaľ máš takéto skvelé intro nachystané? Skvelé intro. Tak ako som spomínal už v predchádzajúcom podcaste, ja som pracoval v zahraničí, kde som vlastne robil moderátora a choreografa, animátora, no a tam každý večer, keď sme otvárali showky, tak si musel viacerými jazykmi vlastne privítať hostí, čiže no, keď bude záujem, môžem to vyskúšať. No, ďakujem, ďakujem ti za odpoveď. Prejdeme na nejaké nami určené témy, ktoré sme si pripravili. Chcem sa ťa opýtať, všetci asi vieme, že si finančný a realitný špecialista v spoločnosti Broker Consulting. Ja sa ťa chcem opýtať, po tých rokoch vlastne si bol iba v jednej spoločnosti, ktorou je broker priamo. Prečo si stále tam? Prečo som stále v brokeri? Tak tých možností je viacero, alebo teda dôvodov, prečo som v brokeri. Samozrejme volajú ma rôzne skupiny, či už finančné alebo realitné, na pohovory ako sebe. Ale to gro za mňa, broker má obrovskú sílu v tom, že má super prepojené financie a reality. Samozrejme veľa firiem sa už snaží aj týmto spôsobom robiť, ale keď sa na to pozriem z toho hľadiska, že napríklad čo je len keď napríklad chcem rásť rýchlejšie, alebo keď to vidím aj u kolegov z iných firiem, tak keďže my máme reálne prepojenú kariéru, aj financie, aj reality spolu, tak ten človek vie ďaleko rýchlejšie napredovať, či už finančne, či už kariérne, a jednoducho vie si splniť, čo mám aj vlastnú skúsenosť, ďaleko skôr to, čo by možno inde si nevedel splniť. A teda to jedinečné prepojenie, to vnímam asi také gro. Dobre, ďakujem za odpoveď. Teraz si to však poňal tak skôr cestou spolupracovníka. Ja by som sa ťa chcel opýtať, ale v čom je broker iný pre klientov? Vieš to prípadne porovnať nejako s bankou alebo s bankami? V čom je iný? No tak napríklad klienti, s ktorými spolupracujem už roky, tak oni vlastne, ako to povedať, tak v čom je iný? Tak minimálne v tom, že je to o individuálnom prístupe. Jedna vec je individualita, a teda vyslovene šijeme tým klientom na mieru, že nevytvárame iba také nejaké vzdušné oblaky, my reálne nedostávame každý pondelok plán, toto musíš tento týždeň podpísať, keď to nepodpíšeš, plán nie je splnený, nebudeš mať prémie. Toto u nás nefunguje, čiže my vyslovene, keďže šijeme na mieru, tak sa vždy pozeráme na každého jedného klienta individuálne a pripravujeme mu to, čo on reálne potrebuje a čo mu vie pomôcť. Čiže nestrieľame iba tak od brucha, že a dneska by som mal urobiť nejakú poistku, tak hoci komu spíšem. Toto nie. Jasné. Chcem sa ťa opýtať, v tejto súvislosti si povedal, že máte nejaké porady a takto, ale nemáte konkrétne nejaký ten bič nad sebou, ako je to možno v bankách, nejaké plány a podobne. Akého máš teda lídra? Aká je vaša cesta a aká bola prípadne do dnešnej doby? Predsa si v brokeri ako dlho už? 7. rok začal. Tak to je celkom pekná doba, čiže už ste si museli určite niečo preskákať. Povieš mi niečo o tom bližšie? Tak lídra, tak mám nad sebou pána Leštinského. A on teda, už som aj spomínal dávnejšie, on robí v tomto biznise vyše 23 rokov. Prioritne teda rieši financie a svoju klientelu a teda tým samotný. A s tým, že my tam nemáme také, že striktne, že musíš plniť plány, alebo proste, že by sme sa teraz nejako, keď to tak poviem, že buzerovali, čo z jednej stránky je super, ale z druhej stránky treba stále ku tomu pristúpiť určitou vlastnou zodpovednosťou, že proste to, že nemáme nad sebou, nazvem to bič, tak stále treba prijať tú zodpovednosť, že sme podnikatelia a budujeme si biznis, budujeme si klientelu a jednoducho na konci dňa je to vždy o tej zodpovednosti sám voči sebe a teda vedieť, kam s tým tímom, kam s tou skupinou by sme radi došli. OK, super. Tak to bola veru strastiplná cesta. A čo ostatní ľudia? Či už klienti alebo kolegovia v tíme, akí ľudia s tebou spolupracujú, alebo aký typ ľudí? Je to nejako takto špecifikovateľné, alebo... Teraz myslíš klientelu alebo kolegov? Vieš čo, opýtal by som sa na obe stránky, ale môžeme začať kolegami. Kolegami? Že aké typy ľudí so mnou spolupracujú? Tak vo valnej väčšine nadväzujem spoluprácu práve s klientmi.